A sme tu na slniečku a pri vode a spolu s nami chalani, vodní lyžiari zo športového klubu AŠK Inter Bratislava. Takže chalani, predstavte sa nám. Andrej. Peter. Jaro. Martin. Jano. Takmer každý z nás už niekedy lyžoval aj aký taký lyžiar. A začínali ste aj vy chalani na snehu? Samozrejme. My sme spočiatku začínali so zjazdovým lyžovaním. Postupne sme to kombinovali s vodným a teraz už viac menej pretekársky robíme len vodné lyžovanie, ale samozrejme ešte stále jazdíme aj v zime. Vodné lyžovanie v sebe skrýva určite viacero disciplín, tak prezrad nám, aké sú to disciplíny. Toto, čo tu momentálne vidíme, je vodné lyžovanie za motorovým člnom, potom ešte existuje vodné lyžovanie za elektrickým vlekom, ďalej je to na wakeboarde a na bosých nohách. Toto lyžovanie, ktoré prevádzame my, sú tu 3 disciplíny: skoky, slalom, triky. Aká disciplína sa jazdí s lyžou, ktorú práve teraz držíš v ruke? No práve s touto lyžou, čo vidíte, sa jazdí slalom. Jazdí sa na jednej lyži, ktorá pozostáva z 2 viazaní, ktoré sú umiestnené za sebou a z plutvičky. Pri slalome ide čln maximálne 58 km za hodinu a potom sa zvyšuje obťažnosť skracovaním lana až po 10 metrov. Toto je lyža pre figurálnu jazdu. Po naši sa to volá trikovka. A ona je podstatne kratšia ako tá slalomka, ako Peťo ukazoval. Aj ako skočky. Je zase o trochu širšia, aby bola lepšia stabilita. A nohy sú umiestnené v podstate tiež za sebou, ale tá zadná je tak šikmo kvôli lepšej rotácii. Na tejto lyži sa dajú robiť figúry od 90 stupňov do 720 na hladine cez vlnu za ruky, potom takisto za nohu, od bočného sklzu zase po obraty po 720 stupňov, takisto na hladine aj cez vlnu. Ďalej sa robia skilajny, je to preskočenie lyže lana a za nohu takisto stepy, kde za závese za nohu preskakujete lyžou lano takisto od 180 po 720 stupňov. A ešte sú tu teraz najnovšie hity, ako salta, kde sa robí salto dopredu, dozadu, s vrútom, potom dopadávate do beku, to znamená ako dozadu, a salto do stepu ešte. Ty tu vyzeráš zo všetkých chlapcov tak najmladšie. Ako dlho sa venuješ vodnému lyžovaniu? Tak ja osobne sa venujem asi 7-8 sezón, ale ten vek začatia není stanovený, ale je najlepšie čo najskôr začať s tým lyžovaním. Ako si sa dostal medzi týchto nádherných, vyšportovaných chlapcov? Tak ja som sa k tomu dostal tiež cez zimné lyžovanie a takými podobnými cestami, jak všetci. Jaro, ty si nám predviedol niekoľko skokov. Musím povedať, že nie všetky sa ti vydarili. Čo si mal nejaký zlý deň? Nie je zlý deň, ale niekedy to neviede na ten mostík výjsť v správnom postoji a správny čas, tak potom to vyzerá ako ten prvý skok. Nezdá sa ti, že tento šport alebo táto disciplína je práve tá najnebezpečnejšia? Vypadá to tak a väčšinou vlastne z tejto jazdy končia lyžiari so zlomenými nohami alebo so zraneniami. Čo sa hodnotí v tejto disciplíne?
tak hodnotí sa tu iba dĺžka skoku. Vás nemotivuje iba ten nádherný pocit z tých jazd, ale zrejme aj nejaké preteky? Zúčastňujeme sa pretekov po Slovensku. Viac menej na Slovensku to nemá tento šport nejakú veľkú úroveň, preto sa orientujeme na preteky v zahraničí. Chodíme v podstate po celej Európe, zúčastňujeme sa medzinárodných pretekov v jednotlivých oddieloch, v kolách jednotlivých a vrcholom sezóny je u nás majstrovstva Európy a majstrovstva sveta, kde sa snažíme umiestniť do toho 15. miesta, čo je pre nás veľký úspech vzhľadom na podmienky, ktoré tu máme na Slovensku. Je to tak, že cez zimu robím a cez leto tie peniaze miniem. Je to asi tak, keby som jazdil všetky 3 disciplíny, síce ja jazdím len slalom, tak by som minul okolo tých 80-100 tisíc korún, kde by ešte neboli zahrnuté tie výjazdy mimo Európu. A aké si dosiahol úspechy? Minulý rok som zlepšil 4-krát slovenský rekord v slalome a bol som aj druhý na Vienna Cupe. Tento rok som bol 5. a tento rok som aj majster Slovenska v slalome. Som víťaz slovenského pohára za roky 94, 95, 96, 97. Takisto z minulého roku majster Slovenska vo figurálnej jazde v skokoch a v trojkombinácii. Like the turn of the whip, I snap attack, front to back, in this thing called rap. Singing like a double rhyme, double on a heavenly level. Bang the bass, turn up the treble. Radical mind, day and night, all the time. 714, live the mind. Maniac, radiac, winning the game. I'm the lyrical Jesse James. Quality, I possess, don't say I'm fresh. When my voice goes through the mesh of the microphone that I am holding. Copywritten lyrics so they can't be stolen if they all snap. Don't need the police to try to save them, your voice will sing. So please, stay off my back or I will attack, and you don't want that. Like the turn of the whip, I snap attack, front to back, in this thing called rap. Digging like a shovel rhyme, double on a heavenly level. Bang the bass, turn up the treble. Radical mind, day and night, all the time. 714, wise, divine. Maniac, radiac, winning the game. I'm the lyrical Jesse James. Quality, I possess, some say I'm fresh. When my voice goes through the mesh of the microphone that I am holding. Copywritten lyrics so they can't be stolen if they all snap. Don't need the police to try to save them, your voice will sing. So peace, stay off my back or I will attack, and you don't want that.
že my tým chalanom s vodným lyžiarom z AŠK Inter Bratislava držíme všetci